Nespravíme? Jo, sorry. Dobrý den, dámy a pánové, dneska budeme Wolfaxové a Wolfíkové, protože to na nich nemůžeme zabudnout. A budeme tu preskúmovať túto rachotinu. Hádam sa to na nás neskyne a som tu spolu s Patrikosaurusom. Tak, už sme vnútri toho domu a idem si to tu trochu pozrieť. Je tu taká slama. Ináč, vieš, čo to bolo? No? Boli ovce kedysi. Aha. Ja som tu ešte pred rokom, keď som tu boli, ja som tu nebol pred rokom, ale cca, no niekde tu. Aha, skôr... A že to môže prepálnuť, lebo tu máme. Skôr než sa pôjdeme pozrieť hore, tak Neviem, to potrebujem tu vonka. tu sa sami prepali. Pozrieme si potom ešte. Bieda. No. Tam je... Aha, to čo je? Čo je toto? Taká hračka. Taká hračka, ty kokos. Ó, Toto dačo. ešte... No. Vodka. Rýchlo to tu preskúmajme, poď. Tak. No. No, je tu sklep a je tu podkrovie. Kde ideme? Poďme tu. Ideme prvo do sklepa. Aj keď, lebo je to najstrašnejšie Presne tak, miesto. akože vyzerá extra. No, ideme tam. Ideme prvo o box. Aha, ja neviem, čo tam. Stále si plavčiny, tam nechoď. Tam nechoď, tam môžu byť plavky. A čo? Poď, Paťo, tu je to pohoda. Čo robíš sral? Ty kokso. Luxus? Luxus. Takže tu je to ešte takáto miestnosť. No, Tu sa... poď Patrikosaurus, rýchlo. Poďme. Lebo tento Poďme rýchlo presne. sklep... No, dobre. Ale to nič neznamená. Dobre, teraz ideme hore. Postupne sa... Takže vyzerá to tak. Už sme boli minule. Ani sme to nenatočili, pretože... Tu sa vidí takto už. Tak ale to je nebezpečné, neviem. Možno by bolo nejaké okno. Vieš. Cítiš tak, ako keby si bol v nejakej krečírke, vieš. Také divné tu. Tak, rýchlo preskúmame toto. Koho to vidieť. Tu sú vyvalené dvere. A... Záchod. Poriadny smrad. Taká kúpeľňa. Bývalá. Dobre. Tuto je ďalšia kúpeľňa. Poď, Patrikosaurus. Ešte ideme vyššie. Ideme hore, či to sa vkazíme? Poď ešte hore, veď je to posledné patro. A čo máme tu? Zahovoríme náš najviac. No je to tu celkom vysoko a celkom pekné. Že sme hore. No a vlastne je to len takto. To je asi tak všetko. V podstate takto to vyzerá, hej, takže extrém. A toto Našiel som... dreva. Takže našli sme tu sklo, kamene a také veci. Našli sme tu ešte k tomu aj medený drát, ktorý by sa hodil pre elektrické ne? Kopu šrotu, sneh, zničenú strechu, takú nálepku, Nálepka alebo niečo také. ďalší drát, niekoľko oných. To sa má, že vraj už asi dať preč z buky. No, dobrý nápad. Je to nebezpečné. Poďme von. A ešte jednu vec sme tu našli. A to je poriadny smrad. Toto je tu akože nebezpečné. Ak tu niekto bol dvakrát taký veľký ako ja, no tak nedošiel dole. No, ale toto je najnebezpečnejšie. No, poď. Aha, slimák. Aký pekný.
No. Ešte vám tu ukážem tuto z tejto strany. Patrikosaurusa sme stratili. Oj, ja, že si bezďak dáky. A to sa potom dostrieham, vieš? Áno, zostriam to. No. Fuj. Tuto je to, takto to vyzerá zvonka. Ploty sú tu zničené. A týmto pádom sa s vami už asi budem musieť rozlúčiť. Lebo už sme urobili všetko. A ak chcete, aby sme išli Poďme. No a ideme ešte sem. do Orange House, ktorý je tam, tak mi dajte vedieť. Lebo ak toto video dosiahne dosť veľa lajkov, tak tam spolu s Patrikosaurusom, ak on dostane veľa lajkov tiež, pôjdeme, ak teda bude on súhlasiť. Sa tu opýtali. Toto bola asi súňa dakedy. Takže to môže tam byť nové život asi. No voda, neviem. Tuto je táto miestnosť a Tak teraz sa s vami lúčim. A ja dávam pár Takže, všetko. čaute. A aj vy, Patrikosovi fanúšikovia, čaute a s Bohom.